Dobrý deň, vítame vás pri návode na zapojenie ventilátora DALAP APZ pre kombináciu výkonu minimálny výkon alebo maximálny výkon pomocou dvojpolového vypínača typ 5B 6+6. Obsahom balenia je ventilátor DALAP APZ, návod na obsluhu, inštalačný materiál. K zapojení budete potrebovať plochy a krížový skrutkovač, elektroinštalačnú spojku, dvojpolový vypínač a 20 minút času. Pred začatím prác vypnite elektrický okruh, na ktorom budete pracovať. Demontujte veko inštalačného boxu. Po odkrytí nájdete sporky označené N, L, LT a L1. Z elektroinštalácie vyvedte modrý nulový vodič do sporky N. Hnedý fázový vodič vyvedte z elektroinštalácie do elektroinštalačnej spojky. Zo spojky vyvedte vodič do sporky L. Ďalší vodič vyvedte zo spojky do vstupu na vypínači. Z výstupu vypínača vyvedte vodič do sporky LT. Znovu vyvedte vodič zo spojky do vstupu na vypínači. Z výstupu na vypínači vyvedte vodič do sporky L1. Nastavte časovač rozmedzi 2 až 30 minút. Zapnite elektrický okruh. Ľavá časť vypínača ovláda zapnutie ventilátora a potom aktiváciu časového dobehu. Pravá časť vypínača spúšťa minimálny a maximálny stupeň ventilátora. V našom zapojení je použitý vypínač typu 5B 6+6. Zapojenie je možné aj s iným modelom vypínača. Všetky práce týkajúce sa elektroinštalácie môže vykonávať iba osoba na to spôsobila a preškolená.